takže som tu späť. Nejak sa to vyvolalo, ale potom, nejak tak. A jak vidíte, už sme na tej rýchlej smrti. Si píšu, že čo majú za... Neviem, napíšem. 150. Takto. No. Potom tam som mal koľko? 26, 30. No, 30. 10. Prosím, plus. Jo. Takže tak technická chyba to bola. Dám to tak, že to prvé bude part 1 a to druhé part 2. Q1 part 2. Sfericky. No, tak to zoberiem či nie? Zoberiem, prečo nie? Zadarmo. Jaj. No, tak toto už tu je vyčistené, či čo? Wow, pekné. Nekam to dobre vychytal. Wow. Jop, plus. Zase toho manuka. Ešte tu sú. Za mapu dávam 10 takých silných. Týchto. Slabých. 2 alebo 3 krát tá mapa.